zdravím vás u novej časti iStalku, už 5. časť a dneska sa pozrieme na novú tému. Takže, téma bude o ako platiť o 500% menej na poplatkoch za ETF-ka všeobecne, alebo za akcie. Je to úplne jednoduché. Záleží na človeku, či si chce spravovať investície sám, alebo si nechá investície spravovať cez nejakého sprostredkovateľa. Keď to je cez sprostredkovateľa, je jasné, že človek bude platiť od 0,5% až po 2% ročne za správu jeho kapitálu. Investícií, ako sú dlhopisy, akcie a ostatné veci, nejaké fondy. Ale poďme sa pozrieť, ako platiť opäť, ako nevyužívať týchto sprostredkovateľov a založiť si účet u brokera a platiť menej, o 5 krát menej poplatkov za ETF-ka alebo akcie. Takže ako prvý bod je založiť si ten účet u brokera. Ja osobne používam brokera XTB, Interactive Brokers, ale ešte nejaká ďalšia varianta je napríklad XTB Broker alebo broker eToro. Každý má rôzne podmienky, rôzne fíčka, ale osobne preferujem Interactive Brokers, som dlhodobo s ním spokojný a k tomu si určite povieme niečo na budúce k Interactive Brokers, že aký to vlastne broker a prečo ho využívam a aké má poplatky a ostatné veci k tomu nejakom ďalšom videu. Ale po založení účtu vlastne popri založení účtu, pri založení musíte vyplniť osobné informácie, logicky, a k tomu aj nejaké príslušné dokumenty, ako je napríklad občiansky preukaz, pas, alebo môžete tam dať aj vodičský preukaz. A potom ešte výpis bankového účtu. Medzi občianskym preukazom a pasom alebo vodičským preukazom si viete vybrať jednu z týchto možností a k tomu musíte dať ten bankový potom výpis z vášho účtu, aby vlastne overili, že ste to naozaj vy, tá osoba, a priradilo sa vám to dané číslo toho účtu na vás. Predstavte si to, že brokerský účet je ako bankový účet vlastne u vašej banky, ale je to vlastne, idete cez sprostredkovateľa, ktorý vám umožní nakúpiť cez burzu akcie a ETF do vášho vlastného imania alebo držania tých akcií. Takže to nebudú držať, lebo pri fondoch alebo iných investičných spoločnostiach to funguje tak, že oni vlastníte akcie a tie fondy a vy len do toho dávate ten kapitál. Ale tu ide o to, že vy dáte do toho ten kapitál, ale je to napísané na vaše meno. A to je aj dosť veľký rozdiel. Takže je to dosť veľká výhoda. A keď prejdeme ďalej, po registrácii, tak po založení i hneď odporúčam vyplniť formulár V8BEN. K tomu si povieme niečo na krátkom šorte, ktorý uvidíte na mojom kanáli, čo vlastne a prečo je ten V8BEN dokument vlastne dôležitý. Čo by som k nemu vedel povedať, je, že to je dokument, ktorý je o zamedzení dvojitého zdanenia. Ale ako som povedal, v šorte sa dozviete o tom niečo viac. Prečo je vlastne dôležité ho vyplniť. A po štvrté, už je len čistý nákup vlastne ETF-ka alebo nejaké ľubovoľné akcie, ale skôr odporúčam, alebo preferujem ja aj osobne kupovať ETF-ka, lebo aj väčšina štúdií ukazuje, že aktívne spravovanie kapitálu a kupovanie akcií a jednoducho ohodnocovanie, že budete ohodnocovať sám fundament firmy a zainvestujete do nej akcie a urobíte si takéto vlastné portfólio, je preukázané, že 90% alebo 80 až 90% ľudí na tom neporáža priemer trhu. Napríklad aj priemer trhu môže byť S&P 500 ako index kopírujúci americký trh. A toto by bolo asi všetko k tej téme. A môžeme sa pozrieť, koľko má voda stupňov. No a 3. Takže voda má 3 stupne
To znamená, že minule bol, sa mi zdá, že 1 stupeň aj snežilo. A to video už môžete vidieť vydané, takže určite sa na ňo kúknite na mojom kanáli. A netreba to obkecávať a rovno sa môžem pustiť do tej vody. Dneska tam pojem na 2 minúty, lebo to moc preháňať nechcem. A takže tak. Nebol asi týždeň vo vode, takže fakt, že studená. To môžete aj na mojom hlase vidieť, že je dosť. A čo v takéto situácii musí človek robiť je hlavne dýchať. A snažiť sa to rozdýchať pomaly. Dneska to neobvykle fakt boli. A mi naozaj zima. Minule mi taká nebola. Ale minimálne nereagovalo tak telo na tú vodu. Takýmto by som povedal, že sa trasie. A vstupuje kvôli tomu, že som v tej vode už nebol dlho. 2 minúty. Dobre, takže už máme 2 minúty a ja z tejto vody pomaly pôjdem von. Ďakujem, že ste zhľadili toto video. Keď sa vám páči tento koncept, ohodnoťte ho lajkom, komentom a nezabudnite dať odber, ak sa moja tvorba páči. Takže majte ešte pekný deň a čaute.